Čau. Čau. Zdravíme všetkých fanúšikov zimnej rybačky. Sme tu na Roudnici, na Wintercupe. Nechali sme sa nahovoriť na tento pretek. Chvála Bohu, zatiaľ nezamrzlo, takže môžeme chytať. Trápime sa troška s cenami. Jesetery takisto otravujú. Našťastie sa podaril aj jeden kaprík cez 10 kg, ktorý nás potešil na to, že sa moc kaprov nechytilo. V podstate je len jeden bodovaný kapor chytený. Takže sme radi, že nás zabral. A z nástrah skúšame v podstate osviečené veci na studenú vodu. Dali sme si spraviť Kájovi hrušku v malých priemeroch 16, 12. Skúšame Winter špeciál, máme tu klasiku dvojku, ktorá je už v predaji. Tuto máme jedničku, ktorá sa chystá, druhá verzia. A budeme to skúšať, pokiaľ nezamrzne. Ďakujeme ešte Kájovi za tento darček. Doma si vybuchal celý bar, tak ďakujeme mu touto cestou ešte. Naložil vám guličky pekné do tulamorky, do slivovice, griotky, fernetu, vaječného likéru a peppermint. Čaute.